Takže čus majstri, ja vás vítam u dnešného nového videa a v dnešnom videu sa pozrieme na tento keramický elektrický ohrievač od značky Parkside a je to model PKH 3000D2. Takže poďme na to. Takže v balení dostanete tento užívateľský manuál a samotný elektrický ohrievač, ktorý je asi takto veľký v porovnaní s mojou rukou. Je pomerne veľký. Plus takéto dve nožičky, ktoré sa dajú dať tu na, pokiaľ budete chcieť to kuridlo niekde zavesiť, ale ja to nepoužívam, podľa mňa je to zbytočnosť a vlastne to je celé, čo dostanete. Na prednej časti sa nachádza vlastne táto vyfukovacia mriežka, ktorá sa dá v určitom uhle nastaviť, pomerne dobrá funkcia. Pokiaľ ho máte dole, viete si ten vzduch nastaviť, aby išiel dohora. Pokiaľ ho máte niekde hore, to kuridlo, viete trošku, aby to šlo rovno malinko do dola. Takže za mňa celkom fajn. Čo sa týka ovládania samotného kuridla alebo tohto ventilátora, tak je to vlastne 3000W verzia, pretože vyrábajú sa aj 2000W aj 5000W. Tu 5000W som nikde nevidel, neviem, či to bola nejaký chvíľkový pokus, alebo sa to nejak neujalo, neviem. Tá 2kW verzia tu som našiel nejaké videá na YouTube a o tejto 3kW tiež niečo málo je, ale nie je toho moc. No a čo sa týka vlastne tohto ovládania tohto ventilátora, tak máme tu vlastne 3 polohy hlavného vypínača, a to je vlastne len vetranie, že nie je zapnutá ohrievacia keramická doska, ide len proste vzduch. Ďalej je tu prvý stupeň, na ktorom keď dáte takto naplno teplotu, tak bude 2kW výkon. A je tu vlastne tretí stupeň, to pokiaľ dáte a bude naplno teplota, tak bude vlastne plný výkon, teda 3000W alebo 3kW, ako chcete. Takže vlastne je to závislé jednak od tohoto, ale aj od toho, ako vlastne v tom danom režime nastavíte ten výkon tej keramickej dosky. Dozadu sa nachádza kábel, nič špeciálne. Tu môžete vidieť ventilátor a zo spodu tohto kuridla je takáto poistka, ktorá pokiaľ nie je zacvaknutá, teda pokiaľ ten ventilátor nie je položený rovno na niečom a nie je to takto zacvaknuté, tak ho nebude fungovať, takže pozor na to. Ak si myslíte, že máte nefunkčný ventilátor a máte ho niekde vo vzduchu, tak bude to kvôli tejto poistke, takže pozor na to. No takže poďme si vyskúšať tento ventilátor. Ja tu mám momentálne v dielni nejakých 7,8 stupňa. Vonku je nejaké 3,5-4 stupne, čo som pozeral. No táto dielňa je pomerne dosť veľká, hlavne dosť vysoká, je tu dosť metrov kubických vzduchu. Takže uvidíme za 1 hodinu, koľko to zdvihne teplotu v tejto dielni. Samozrejme nebudem vykurovať celú dielňu, že dám to kuridlo do stredu a že budem merať všade teplotu. Skôr zoberiem ten stôl, nechám ceca ako je a to kuridlo zapnem a bude vlastne fúkať do tej strany smerom k tomu teplomeru a budeme merať teplotu viac menej len okolo toho stola, kde sa viac menej celý čas, čo sa v dielni pohybujem. Je mi jasné, že tam niekde v rohu bude stále tá teplota veľmi nízka oproti tomu, čo bude tam, pokiaľ to kuridlo bude kúriť do jednej strany. Takže uvidíme, poďme si to zapnúť a budeme merať o 1 hodinu, koľko nám to vykúri cca. Takže je za 10:12, mám tu 7,9 stupňa, púšťam tento vykurovací ventilátor na plné, teplota na plné, na 2. stupni teda 3kW, už to pomerne slušne kúri a ja sa vám ozvem presne o hodinu, koľko tu budeme mať stupňov, takže uvidíme. Takže majstri, po hodine je tu 11,8 stupňa. Takže môžete si spraviť obraz sami. Takúto plochu to vykúrilo o
povedzme nejaké 4 stupne za hodinu, ale je to tu naozaj veľké, takže ja si myslím, že ten ventilátor na také prehriatie určite stačí na chladné dni, proste pokiaľ robíte pri stole a dáte si takto fúkanie, tak je to bomba, proste vás to zohreje, takže za mňa určite super a to bude vlastne všetko, takže ak sa vám video páčilo, určite dajte like, koment, odber, vidíme sa u ďalšieho videa a čaute.